To je ono. A dole. Dobre. A toto potom zlyžujeme celé, dobre? Až tam. Nie, oni už sú na sedačke. Ideme pomaly, no. Tak poď. Šup, postav sa. Poď. Tinky, musíš mať nohy proti svahu. Nemôžeš mať dole svahom lyže. No poď. No, to je ono. Tak. Tak, a ideš. Na jednu stranu, na druhú stranu. Ideš, sama. Neideš hore kopcom, prečo ideš hore kopcom? Dole lyžujeme. Preca, dole kopcom sa lyžuje. Poď, poď. Dole kopcom, Tinky. Prúčie dole. Prúčie. Tak, to je ono.